Zdravím vás všetkých, volám sa Gabriel Kalna a som riaditeľom základnej školy Pavla Marceliho v Bratislave na Dreňovej ulici a boli sme v projekte s Moldavskou školou. Do projektu sa zapojilo 40 žiakov 8. ročníka, pričom na vycestovanie v podstate boli 14 s nami aj so 4 učiteľmi. V prvom rade vidím tú výhodu ako riaditeľ školy, že si zvyšujem imidž školy. Poskytujem žiakom to, že sa môžu zapojiť do niečoho úplne nového, iného ako tradičné vyučovanie. Ich hlavné pocity podľa mňa boli o tom, že zoznamujú sa najprv s niečím zvláštnym, s niečím novým. Museli si zvyknúť na to, že spoznávajú novú kultúru. Museli komunikovať samozrejme po anglicky. Je veľmi dôležité, aby aj Slovensko bolo súčasťou ACES projektu, pretože každoročne, keď sa stretávame, tak tých slovenských škôl je tam v podstate zvyčajne najmenej a bolo by veľmi potrebné, aby aj naša skupina sa nejakým spôsobom zväčšila. Naozaj to ide samé a ako náhle nájdete partnerskú školu, tak už potom to ide veľmi rýchlo a budete prekvapení, čo všetko sa za ten jeden rok dá urobiť a čo všetko dokážete spoznať. Thank you.